Tak ešte raz, moje meno David Petoprsty, pracujem za spoločnosť Dalux ako konzultant, takže s niektorými z vás sa tu už poznám, kde konzultujeme jednotlivé záležitosti v rámci implementácie CD do praxe. Čo sa týka dnešnej prednášky, tak budem sa zaoberať nejakým využitím CD pre účely modelu, SBIL modelu a nejaké ďalšie využitia k tejto téme. Čo sa týka spoločnosti, tí, ktorí nás ešte nepoznáte, tak sme dánska spoločnosť, sídlime v Kodani a snažíme sa byť lokálne prístupní. To znamená, že od tohto roku máme už aj lokálnu only office tu v Bratislave. Organicky rastieme, máme cez 400 zamestnancov a tiež sme hrdí na to, že sme bez úveru a bez investorov, takže nám to umožňuje tvoriť produkt, ktorý si konzultujeme s vami ako s klientami do budúcna. Prvou témou bude nejaká validácia modelu, respektíve detekcia kolízií. Vieme si predstaviť, že ako tieto reportingové záležitosti fungujú. Projektant nahrá model, BIM manažer zreportuje a následne projektant musí zapracovať. Čo sa my snažíme v tomto riešení riešiť, je nejaký ten bottleneck, ktorý sa nachádza nejak v strede, keď ten BIM manažer si to musí nejak stiahnuť, zevidovať v nejakom špeciálnom softveri a následne poslať report na jednotlivé projektové týmy. My sa to snažíme tvoriť priamo v CDčku vnútri, to znamená, že sa snažíme vytvoriť produkt, kde projektant dostane hneď priamo spätnú väzbu. Sme o tom presvedčení, že to zefektívni proces a skvalitní ten model. Na konci samozrejme, že stavby. Čo sa týmto riešením snažíme vyriešiť, je sa fokusovať hlavne na tých 80% jednotlivých kontrol jednoduchých, čo sú vlastne hard kolízie, duplikáty. Čo sa týka nejakého komplexnejšieho záležitostí, ako nejaký prvok stojací pred dverami alebo oknom, respektíve validácia rozmeru parkovacích miest. To sú x príkladov, ktoré zatiaľ nedokážeme, ale stále sa budú robiť proste tých špecializovaných softoch. Tu je prvotná ukážka, kde sa snažíme nastaviť vopred nejaké pravidlá. To znamená, zadávateľ vie si takýmto spôsobom vytvoriť pravidlá kontroly vodorovných konštrukcií voči TZB konštrukciám. Jednoduchý príklad na základe kategórií, kde máme nejaké vodorovné konštrukcie ako stropy, strechy, podlahy voči ostatným rúram napríklad v tomto zmysle. Čo sa týka toho modelu, ako to vypadá, tak viem si vlastne validovať ako statik, viem si spraviť svoj osobný check, to znamená voči tým ostatným modelom. Teraz mi vyhodí nejaké sety, ktoré sa mi môžu opakovať. Tuto v tomto prípade vidím, že mám tam 33 klešov v rámci stropnej dosky. Samostatné kleše sa potom následne zobrazujú samostatne. Zároveň s tými pravidlami, ktoré som ukazoval pred chvíľou, je, že dá sa tam nastaviť tie jednotlivé reguláty na to, že čo s čím má skontrolovať. To znamená, preto my aj hovoríme, že dostane priamy feedback ten konkrétny statik v tom zmysle, že nepotrebujeme nejaký reporting, nepotrebujeme nejaký BCF, navyše súbor, aby sme zasielali tomu statikovi, lebo vie si to takýmto spôsobom odkontrolovať sám. Následne samozrejme, že vie si to prepojiť už s programovacím softverom, či to je Revit, Allplan, cez plugin. Tuto presne vidíme zvislé konštrukcie, ako nám detekuje voči stenám. Takže štandardný príklad proste prierazov. Máme to aj so toleranciou nejakých 100 mm. Zároveň samozrejme vieme, že niektoré tie kolízie nemusia byť kolízie, takže máme tam aj funkciu ignorovania. Tuto vidíme, že proste môžeme to priamo proste zaslať v rámci komentáru, to znamená, že vytvorím BCF ticket, ktorý sa mi zašle na toho samotného statika. Tento konkrétny report si potom viem už zobraziť napríklad v Revite. Takže proste zašlem takýmto spôsobom samostatný ticket a môžem v podstate pokračovať v revidovaní a validácii modelu ďalej.
Ako som spomínal, viem tu v podstate aj ignorovať tie záležitosti, to znamená, že pokiaľ som stotožnený s tým, že ten prieraz v určitých spôsoboch nemá byť, tak ten clash v podstate viem odignorovať. Je to naparované na IDčko prvku, to znamená, že keď budete nahrávať ďalší model, ďalšiu verziu, tak on si zapamätá ten ignorovaný prvok aj do budúcna. Samozrejme, že keď vytvoríte nový prvok, tak tým pádom negujete tú ignoráciu a znova musíte ten report v podstate vykonať. Tu je len krátka ukážka v tom, ako sa mi to zobrazilo, ako sa vám to môže zobraziť v Revite. To znamená, že ten ticket, ktorý som vytváral, skontrolovať prieraz, sa mi takýmto spôsobom v rámci pluginu zobrazí. Viem ako statik priamo riešiť tú problematiku. Pokiaľ to zapracujem, viem na to priamo v okne reagovať a tú informáciu ten BIM manažer automaticky má u seba k dispozícii. Takže nemusím sa opäť preklikovať do TDSčka spätne. Potom ešte taká čiastočná téma duplikáty. Veľakrát sa nám stáva, že vieme riešiť duplikáty. Tuto je ukážka nejakého komplexnosti prvkov. A čo sa týka nejakého analyzovania modelu, tak to mi presne vyhodilo, ktoré duplikáty v podstate v rámci toho modelu mám. Viem to opäť riešiť rovnakým spôsobom v rámci BCF kanálu, viem to komunikovať na projekčný tím. Druhú časť sa budem venovať Dalux Sidewalk. Z nášho pohľadu to vie dosť zabezpečiť časté a kompletné zaznamenávanie výstavby. Je to nástroj, ktorý je u nás z nášho pohľadu dosť dôležitý počas tej výstavby. Vie to riešiť automatické zaznamenanie procesu výstavby a nejaké ďalšie funkcionality ako rýchlejšiu pasportizáciu, respektíve evidenciu vykonaných prác a zabudovaného materiálu. To znamená, že transparentne sa viete dostávať k tým informáciám, viete to ľahšie komunikovať, ale čo ešte dôležité, máte konkrétny podklad ku DSVčku. Na to, aby ste to vykonali, potrebujete len príľbu, držiak a kameru a postupne vlastne si zadefinujete v aplikácii bod začatia a bod koncu. Processing time momentálne máme na úrovni 2,5 minút. To znamená, že záleží ako rýchlo v podstate ten sidewalk vykonávate, podľa toho vlastne vám robí jednotlivé záznamy. Robí to proste od bodu začiatku až po koniec, potom následne to viete porovnávať s vašimi historickými dátami. To znamená, že viete porovnávať sidewalk, ktorý ste spravili v marci voči tomu, čo môžete spraviť dneska v októbri. Tuto nejakým takýmto spôsobom to vypadá v reále. Začleníte si proste bod do výkresu a vlastne prechádzate sa stavbou. Následne vám robí jednotlivé záznamy systém následne automaticky. Ktorí nás už poznáte a pracujete s nami, tak viete, že potom následne z toho viete lepšie riešiť komunikáciu, čo sa týka nejakých vad a respektíve nejakých safety observations a podobných tém. A tu je ešte krátka ukážka v tom zmysle, že vieme si potom následne pustiť celý nejaký play, ktorý nás vlastne prevedie celou tou budovou v rámci toho sidewalku, ako som si následne naskenoval, prešiel tú stavbu. To znamená, opäť vám to vie uľahčiť komunikáciu medzi tou stavbou a tým officeom, tým projektantom, ktorý potom následne zapracoval jednotlivé zmeny do toho S-Build modelu. To znamená, že mám jednotlivé porovnávacie okna, porovnávam to momentálne voči BIM modelu. Tuto ešte si dovolím krátku ukážku v tom zmysle, že pokiaľ máte už aj máte nasnímaných viacero tých sidewalkov, tak si viete porovnávať to, čo som trošku aj spomínal.
či voči modelu, alebo voči tým historickým dátam zo Sidewalku. To znamená, že na tej ľavej strane momentálne ešte dvere nemám zabudované, ale na tej pravej, hej. Na tej stavbe si viete predstaviť, koľko takýchto nejakých úkonov sa v podstate robí. Respektíve vám chýbajú niektoré informácie už následne, keď sa snažíte dopracovať jednotlivé zmeny na konci do DSVčka. Takýmto spôsobom, tým, že tie záznamy máte častejšie, viete s tým ľahšie operovať. A na záver už len nejaké krátka pozvánka. Budeme mať Dalux Summit o nejaké necelé 2 týždne, tak radi vás tam uvidíme. Je to veľká networkovacia akcia, ktorú organizujeme raz ročne. Ďakujem za pozornosť.